Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, kde sa vzal YouTube? Všetko to začalo v roku 2005. Chceli sme vytvoriť webovú stránku, kde by ľudia mohli jednoducho zdieľať videá. Asi sme nemali ani tušenie, aký veľký sa náš nápad stane. Oficiálne spustili YouTube vo februári toho istého roku. Netušili, že práve menia svet. Pred YouTubeom bolo zdieľanie videí online ťažké. Nahrávanie a sťahovanie trvalo dlho. YouTube to neuveriteľne zjednodušil. Ľudia mohli nahrávať videá za pár sekúnd. Ostatní si ich mohli okamžite pozrieť. Tento jednoduchý prístup všetko zmenil. Prvé dni YouTube boli vzrušujúce. Bolo to ako digitálny divoký západ. Ľudia experimentovali, zdieľali vtipné klipy, hudobné videá a osobné momenty. Nikto nevedel, čo môže očakávať. Stránka rástla neuveriteľne rýchlo. Bolo jasné, že YouTube objavil niečo špeciálne. Každá obrovská platforma začína prvým krokom. Pre YouTube bol týmto krokom video s názvom Ja v zoo. Toto krátke, jednoduché video bolo nahrané 20. apríla 2005. Ukazuje spoluzakladateľa YouTube, Jaweda Karima, v zoologickej záhrade v San Diegu. Stojí pred slonmi. Jawed hovorí o tom, aké sú ich choboty super. Video nie je ničím výnimočné. Je to len chlapík s kamerou, ktorý zdieľa moment, ale predstavuje základnú myšlienku YouTube. Každý môže byť tvorcom. Nepotrebujete drahé vybavenie ani filmový štáb. Stačí vziať kameru a podeliť sa o svoj príbeh. Ja v zoo sa rýchlo stalo virálnym hitom. Ľuďom sa páčila jeho jednoduchosť a autentickosť. Ukázalo potenciál YouTube ako platformy pre bežných ľudí. Bol to pohľad do budúcnosti online zdieľania videí. Dnes má Ja v zoo viac ako 250 miliónov zhliadnutí. Je to pripomienka toho, ako ďaleko sa YouTube dostal. Je to tiež dôkaz sily jednoduchých nápadov. Ako popularita YouTube explodovala, všimol si ho technologický gigant Google. V roku 2006 Google kúpil YouTube za 1,65 miliardy dolárov. Akvizícia mala na YouTube veľký vplyv. Google priniesol platforme svoje zdroje a technické znalosti. Premenila YouTube na globálny fenomén. Štvrtá časť. Od rozmazaných nahrávok k svetu obsahu. V začiatkoch bol YouTube plný zrnitých videí. Ľudia nahrávali všetko, čo mohli natočiť. Boli tam vtipné scénky, hudobné vystúpenia a domáce videá. Kvalita nebola vždy skvelá, ale to nevadilo. Ľudia milovali surový, nefiltrovaný obsah. Ako sa technológia vyvíjala, tak sa vyvíjal aj YouTube. Platforma zaviedla vyššie rozlíšenia videa. Prešli sme od rozmazaných nahrávok ku kryštálovo čistému HD a dokonca 4K. To zo sledovania videí urobilo oveľa lepší zážitok. Ale najväčšou zmenou bola samotná rozmanitosť obsahu. Dnes nájdete na YouTube takmer všetko. Sú tam vzdelávacie videá, dokumenty, herné kanály a mnoho ďalšieho. YouTube sa stal globálnou knižnicou vedomostí a zábavy. Check one, check two, check. Piata časť. YouTube dnes, viac než len videá. YouTube je dnes viac než len miesto na pozeranie videí. Vyvinul sa na dynamickú platformu. Ponúka množstvo funkcií. Jedným z hlavných doplnkov je živé vysielanie. Teraz sa tvorcovia môžu spojiť so svojím publikom v reálnom čase. To otvorilo úplne nový svet možností. Ďalšou veľkou zmenou je monetizácia. Tvorcovia teraz môžu zarábať peniaze zo svojich videí. Môžu prehrávať rekly, získavať sponzorstvo a dokonca predávať tovar. To pre mnohých ľudí zmenilo YouTube na životaschopnú kariérnu cestu. YouTube tiež zaviedol Shorts. Sú to krátke, vertikálne videá. Sú podobné tomu, čo vidíte na TikToku. To ukazuje, že YouTube sa vždy prispôsobuje novým trendom. A samozrejme, nemôžeme zabudnúť na algoritmus. Tento výkonný nástroj odporúča videá divákom. Takto sa obsah tvorcov dostane k širšiemu publiku. Šiesta časť. Svetlá, kamera, YouTube. Vzostup ekonomiky tvorcov. YouTube mal hlboký vplyv na to, ako konzumujeme médiá. Ale zmenil aj to, ako ich tvoríme. Platforma dala vzniknúť ekonomike tvorcov. Milióny ľudí na celom svete sa teraz živia svojimi YouTube kanálmi. Títo tvorcovia pochádzajú zo všetkých oblastí života. Sú to pedagógovia, hráči, komici, hudobníci a ďalší. Vybudovali si obrovské publikum sdielaním svojich vášní so svetom. Zarábajú peniaze prostredníctvom reklamných príjmov, sponzorstva a predaja tovaru. YouTube posilnil novú generáciu podnikateľov. Dal im platformu na zdieľanie svojich hlasov, spojenie s publikom a budovanie úspešnej kariéry.
Ekonomika tvorcov prekvitá a YouTube je jej srdcom. 7. časť. Platforma pre budúcnosť. Od svojich skromných začiatkov v roku 2005 sa YouTube stal kultúrnym fenoménom. Zmenil spôsob, akým konzumujeme a tvoríme obsah. Dal hlas miliónom ľudí na celom svete a neustále sa vyvíja. Jedna zaujímavosť, logo YouTube prešlo v priebehu rokov niekoľkými zmenami. Začalo ako jednoduchý čierno-biely dizajn. Dnes je to elegantné červeno-biele tlačidlo prehrávania. Tento vývoj odráža rast a inovácie platformy. Keď sa pozrieme do budúcnosti, jedna vec je istá. YouTube bude naďalej hrať dôležitú úlohu v našich životoch. Nové technológie ako virtuálna realita a rozšírená realita vytvoria ešte pohlcujúcejšie zážitky. YouTube má dobrú pozíciu na to, aby viedol cestu v tejto vzrušujúcej novej ére online videa. Takže keď sa na budúce ocitnete stratení v YouTube králičej nore, venujte chvíľu tomu, aby ste ocenili, ako ďaleko sa dostal. Od jednoduchého nápadu po globálnu platformu YouTube skutočne zmenil svet. A jeho príbeh zďaleka nekončí.